Takže vítam vás pri dnešnom videu a v dnešnom videu budeme riešiť dubajské metro pre tých, ktorí ešte v Dubaji neboli a chcú vedieť, ako to tu funguje. Čiže na začiatok potrebujete si kúpiť tzv. Nol kartu. Nol karty máme striebornú, zlatú alebo modrú. Najbežnejšie sa kupuje táto strieborná. Kúpite si ju za 25 dirhamov a kredit na nej je 19 dirhamov. Cesta, keď neprekročíte jednu zónu, stojí 3 dirhamy. Keď vchádzate do druhej zóny alebo prekročíte dve zóny, 5 dirhamov, keď 3, 7,5. Čo sa týka zón, jak vidíte na mape, Dubaj je rozdelený do určitých zón. Vidíte to tu 5, 6, 2 nižšie. Štandardne vy vystúpite, keď priletíte Vizérom, tak na termináli číslo 2. Keby ste vystúpili na termináli 1 alebo 3, máte tam aj linku metra, červenú linku metra. Ale keď priletíte Vizérom, vystupujete na termináli číslo 2. Po vystúpení v priletovej hale si viete v stánku zakúpiť túto nol kartu a potom autobusom linkou číslo 43 sa viete dostať na najbližšiu linku metra Abu Hail, kde môžete prestúpiť na metro a odtiaľ už potom sa dostanete na miesto svojho ubytovania viac menej jednoducho. My napríklad teraz sme v Dubai Internet City, kde sme aj bývali a ako vidíte, tak z letiska až na ubytovanie, to sú v podstate, idete cez 3 zóny, čiže cena je 7,5 dirhama. Ďalšiu vec, čo by ste o tomto mali vedieť, je, že po vystúpení z metra, keď do pol hodiny si zoberete autobus alebo električku, tak neplatíte nič navyše. Ale musí to byť do pol hodiny. Napríklad, keď idete na Palmu a zoberete si odtiaľto z Dubai Internet City metro, vystúpite tuto na tejto zastávke a do pol hodiny si nastúpite na električku smerom k Palme alebo na pláž, niekde tu. Za tú električku platiť nebudete. Čiže platí tá cena v tej jednej zóne, lebo ste prešli na jednu zónu, čiže zaplatíte odtiaľto až sem len 3 dirhamy. Takže to je, čo sa týka tohto. A potom tu máme záležitosť s nabíjaním nol karty. Nol karta štandardne na každom termináli alebo na každej zastávke sú takéto automaty, kde si prídete, napríklad tu, vložíte si kartu na toto miesto. Takto si vložíte kartu a tu vám ukazuje, že koľko máte na karte. Dobijete si, koľko potrebujete. Tento funguje bez mincí, stačí vám len banková karta. Zvolíte si sumu, priložíte, nevyberáte kartu, kým transakcia nie je dokončená. Ďalej, dosť podstatné, čo by ste mali vedieť, že v Dubaji sa treba pípnuť a vám zobrazuje sumu. Treba sa pípnuť pri odchode aj východe a takisto to platí v autobusoch. Tiež pri nastupovaní do autobusu sa nezabudnite pípnuť aj pri vystupovaní. Čo sa týka liniek, v podstate buď idete smerom z centra na Expo, alebo idete do centra
čiže na Centropoint. Aj. Podľa toho si pozrite, že ktorá je to platforma. Aj. Čiže buď doprava alebo doľava. Tu je to jednoduché, čiže ideme doprava, lebo ideme teraz momentálne do mesta. V podstate na každej stanici metra je to takto riešené. Je to takto riešené. A čo je tu ešte dobre vedieť je, že zvlášť kabinky sú pre cestujúcich, ktorí majú tzv. Zlatú kartu. To je cestovné, tam je drahšie. A potom bývajú vlaky alebo súpravy označené zvlášť pre ženy. Tu vidíme, že ideme na Centropoint, že sme na Dubai Internet City a ideme smerom na Centropoint. Toľko krátke video. No, tiež na každej zastávke máte, aby ste sa nepomýlili. Toľko krátke video z Dubaja a z dubajského metra.